Takže ja zdravím u tohoto videa a tentoraz bude ukážka na server. Neviem menom, ale je tu Vitaj a nespomíname pravidla. Takže majiteľ admin Ranko, Rexvindic TN, staviteľ Troll 98, náš web minecraftgame.sk, admini majú červené meno, buildery modré. Nebudú 4 dní. Rexvindic admin. Pravidla. Žiadne grifovanie, zabíjanie okolo spawnu, nenadávať na adminov ani na hráčov, nečitovať, nežiadať o OP alebo game mode, inak ban alebo kick. VIP. Chod na náš web, nájdi sekciu VIP, vyber CZ alebo SK, menší lak. Pošli SMS s nickom máš VIP. A game mode, nerozdávať veci, inak ban. Takže je tu nejaký hráč, neviem ak sa volá, lebo mám to zapnuté, Troll, takže on je staviteľ, trošku menšie laky, takže je tu hotel, Trogo Ranko, tu sú chodby menšie, je prvá izba, menší lak. Oh, fuck. Keď tak nič, toto bol menší lak. Tu je nejaká socha, neviem, kto to postavil. Tu je obchod. Otvor sa. Vidíte to tu? Bom. To je tiež zrobol admin Ranko, takže warp spawn, rodisko, warp hotel, izby nepredaj, warp event, zaskač a vyhraj, warp starý spawn, warp help, pomôže, warp kostol, pomodliť, warp shop, kúpiť veci, warp 2 býva admin, warp panák, kúkaj, warp tu a tam sa dá ťažiť, takže toto vôbec neviem, čo je. Tu je nejaký dom. Kliknem na truhlu. Ja neviem ani kliknúť na truhlu. Klikol som, to bol nejaký lak. Čo to je? Už to je lepšie trošku. Neviem čo. Nejaký lak. Enchatni si veci, to zase robo Ranko. Pozrieme sa enchant. Takže enchantneme si prvú na level 23 napríklad, ktoré by mal naskočiť, menšie lagy. Respiration 2, takže vôbec neviem, čo to je. Takže ideme preč. Ako vidíte, je tu epický Iron Man. Ja si dám normál a pozrieme sa, áno, epický Iron Man, je to proste epic, to je McDonald, tu sa tiež dajú kúpiť veci, tu je kostol Ranko, sú aké toto je ako listiny, teraz to mám obmedzené na 20 fps a tu je epický Iron Man, proste epic, nejaký Harry Potter, Laika, Redstone, Mario, Bart Simpson, proste epické stavby, toto vôbec neviem čo je, toto je nejaká socha, to je niečo sa stáva Amy Bunny, toto je nedostávaná socha, to je Steam, Herobrine, nejaká tá vila, pekná, fuck. Takže, čo môžem povedať, proste príďte na server, vy si to všetko už tu pozriete, toto je čo, neviem, kto to postavil, tuto má penis, jak vidíte, a tu je, neviem, čo to je, nejaký robot, alebo Spiderman, neviem, tu je majak, pozrieme sa hore,
Vidíte tu nejakého, čo má v sebe zombie, vejca. Takže je tu také Tesko, to si môžeme napísať na Warp, čo ja píšem. Warp. Tesko. No, hejď, ešte tak laguje. OMG. Ak to bude menší lag, áno, ja som to vedel, že to je bajne. Rex Vindicta. Takže čo vám môžem ukázať ešte na tomto serveri? Proste sú tu vynikajúci stavitelia. A potom tu je ešte Warp dom na strome. Jak môžete vidieť. Ja som napísal stome. Ja som dom na strome. A zase lag. What the heck? Lag. Takže počkáme si trochu. Áno, epický lag. Než som ťa lagy. Tu spinka sirup. Tu GTR. Pozrime sa, čo tam má veci. Lebo má game mode a opäť. Počkám, dokým sa to konečne otvorí. Tak, a je tam krásne nič. Tu spinka Fananmin. Otvoríme si jeho druhu, keď sa do nej trafím. Áno. Tu spinka Granko, takže ktorý nemá pri sebe truhlu. Takže už sa mi to stuplo krásnych 40 fps. Lagy už ani nie sú. Takže čo, príďte na server a pozrite si to sami. Čus.